Čus, máme Česko a já se naprvom za švejku s tubetikom. V této hře si zahráme den druhý, takže mohli bychom začít. Toto je naše vejka Bará Ninja a furt máme 34 odběratelů. Takže natočíme si další rozpočet z této hry a uvidíme, jaký bude na úspěch. To editujeme. Dobre, 4, 5, 6, dobre, to je dosť rýchlo. Je, to má teraz najväčší úspech, úplne najväčší. 45 odberateľov! Fú, a ty pana! 45 odberateľov. Dobre, ideme ešte. Asi by som si mal dávať prestávky medzi tými videami, aby to malo taký väčší záujem. Takže, ale stále máme ani jeden koment. Na 16, 17, 18, 19, 20, 20, uvidíme, či bude na nás po 40. To už nebude 40. Či? Nebude. Dobre, natočíme si ešte jednu časť. Tak, aspoň keby to malo 40 zhľadnutí, aspoň 40 zhľadnutí. A toto je dosť rýchlo. Dobre. 40, yes! 52! Fúha. Takže natočíme ešte dve časti z tejto hry. Uvidíme, či nám ešte vystačí energia. A tých 52 zhľadnutí, to je bomba, a už mám 72 odberateľov. Natočíme sa ďalšiu časť z tejto hry. Už mám energiu. Môžeme spať v tejto hre. Takže toto je z mojho videa všetko. Ak sa vám toto video páčilo, budeš zanechať like, odber, koment, zdieľaj to a čus!